Štefan Furdek. Martin Hatala. Rudolf Dillong. Viktor Trstenský. Ahojte, ak ste nezareagovali podobne, tak mám pre vás jednu otázku. Čo spája všetkých týchto ľudí? No predsa boli z Trstenej a boli významnými osobnosťami. Mládežnícky parlament si v spolupráci s mestom Trstená pripravil pre vás novú cool aktivitu, v ktorej každý mesiac priblížime zaujímavú osobnosť Trstenej a pridáme k tomu nejakú zaujímavú súťaž o 2 lístky do kina. It's gonna be legend, wait for it, dairy, legendary. Ak nás budete lajkovať a šerovať, tak budeme radi. A ak nás budete hejtovať, Pauli! Penálta! Ty! Ožembuk! Ty potrat! Ožembuk! Ty ožembuk! Penálta! tak čo už. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Veríme však, že už niektorí z vás budú dychtivo čakať na našu prvú osobnosť. Tak vidíme sa v septembri. Pre mňa je to taká sprostá veta, iné je to. No ten káblac, keď si dal. No, keď si sa poďme to. Hej, daj sa pohodli za to. No, to je veľa lepšie ako čiapka. Tak trošku ideš? Pôjdeš. A musím sa tvoriť ako? Normálne. Nie, normálne. Tu sa cení. Viktor Trstenský. Počkej, daj si ho rovno. Výborné. Dobre. Nechceš dať tie okuliare? Vieš ty, čo som mala? Ty si hezdičkové. Ahojte. Ešte raz. Ahojte.